Dnes si ideme upiecť taký osviežujúci letný zákusok. Budeme na to potrebovať 4 vajcia, ktoré si rozbijeme do misy, 20 dl práškového cukru, deci oleja, deci vody, 20 dl polohrubej múky a 1 kypriaci prášok do pečiva. Teraz si ukážeme postup. Idú tam celé vajcia, nie je žltka ani bielka zvlášť, takže takto. A 20 dl práškového cukru. Takže vám ukážem 20 dl práškového cukru. Dáme do žltkov spolu aj s bielkami a dáme do šláhača. Plech sme si vymastili a vysypali múkou. Máme ho nachystaný. Medzi tým si môžeme zapať trubu, tiež na 185 stupňov. A pridáme do zmesi, ktorú sme si vyšľahali, deci vody, teplej. Takže deci teplej vody zašľaháme do žltkov s bielkami a s cukrom. A pripravíme si deci oleja. Teraz pridáme deci oleja a zase zmiešame. Ako ste si všimli, ja som pridala namiesto mlieka, dala som deci vlažnej vody, pretože ja mám také skúsenosti, že voda, keď pridávam do piškotových cest, cesto je také nadýchanejšie, to mlieko mne sa až tak dobre nepáči, takže v recepte je mlieko, ale ja som pridala vlažnú vodu. Zmes máme, do ktorej pridáme 20 dl polohrubej múky. Takisto už len premiešame zľahka, aby sme videli, aké máme cestičko. Takto premiešame. Cesto nám nespadne, pretože sú tu celé vajcia šľahané, takže nemusíte sa báť, že po pridaní múky sa cesto celkom zvedne. Takže takto máme a vylejeme na plech. Samozrejme do cesta ste videli, že som pridala už aj kypriaci prášok do pečiva. Cesto si roztiahneme takto na plech a dáme na 185 stupňov do rúry piecť. Malo by sa piecť okolo 20 minút. Medzi tým si počistíme jahodky, umieme a nakrájame a potom trošku ich povaríme, iba trošku s cukrom, aby jahody nezostali, môžeme dať aj surové, ale zákusok nám dlhšie vydrží, keď budeme mať trošku zvarené tie jahody. No, pridáme 2 lyžice hnedého cukru, zasypíme trošku a povaríme. Iba trošku, lahučka, nie dlho. Celkom do rozvarenia, ale iba tak trošku prešli várom minútu a odstavíme, necháme vychladnúť. Pozrieme cesto. Takže o 2 minúty ešte necháme a bude presne 20 minút. Takže takto je pekne upečený. Vidíme, ako sa boky oddelujú. Cesto sa nám pekne upieklo, necháme vychladnúť a medzi tým si pripravíme plnku. Mascarpone si vyšľaháme, tu mám 250 gramové, 2, dáme do šľahača a pridáme práškový cukor. Pridáme tam ale 3 lyžice práškového cukru. Tak, plnšie. Dobre. A šľahač pustíme a vyšľaháme.
Dobre, do vyšľahaného mascarpone pridáme jednu vyšľahanú šľahačku, ktorú si teraz ideme vyšľahať. Takže máme vyšľahanú šľahačku. Do tohto mascarpone si pridáme ešte vanilkový cukor, čiže vanilinový cukor si pridáme. Ja mám taký, aj domáci mám tam vanilkové struky, takže asi toto je jeden taký vanilkový cukor. Ja si kupujem vo veľkom, takže primiešame. A do toho ešte pridáme jednu kyslú smotanu do mascarpone. Tak. Či sa nám dobre premiešala smotanka. Ešte premiešame zase. Tak to máme šľahané. Vidíte, lahúčke. No a do tohoto teraz zmiešame už bez šľahača veľkého, iba ručne šľahačku. Takto máme pripravený krém. Dáme si ho trochu stuhnúť. Takže takto je. To vyzerá. Dáme si ho do chladničky. Pripravený. To máme ešte cez to horúce. Musíme ho nechať vychladnúť. Takže máme pripravený koláčik, na ktorý uložíme, takto ponatierame plnku. Asi polovicu. Môžeme, aby ste videli. Lepšie. No, teraz naokladáme naše vychladnuté ovocie. Asi takto. Teraz dáme na vrch šľahačku. A to ešte ide uvarený zlatý kvas ako puding z trochou jahodového sirupu. To sa na vrch zaleje. A keď nám stuhne, na druhý deň môžeme krájať. Mascarpone, takže to nám stuhne. Sa nemusíte bať, že to ostane také vodové. Nám pekne na druhý deň stuhne všetko. Takto rovnomerne. Zatiaľ dáme do chladničky. Trošku stuhnúť. Dáme do chladničky stuhnúť teraz na 15 minút 20 a potom ho vyťahneme a zase urobíme zlatý kvas s pudingom a trochu jahodového sirupu. A to pôjde na vrch ako poveva. Takže nachystali sme si 7 dl vody. Trošku si odlejeme sem. Ostatné dáme do hrnčeka, v ktorom budeme variť. Pridáme, ja som dala jeden jahodový, keďže som robila s jahodami. A ostatné dám polovicu, ide zlatého kvasu ešte. Tak, polovicu prášku zlatého kvasu. Pridáme ešte aj jahodový sirup. Asi tak ste videli, kvôli zafarbeniu. A pridáme to do vody, do ktorej pridávame ešte ale 4 lyžice kryštálového cukru. Dáme na sporák. Keď nám voda zovre, pridáme do toho zmes, ktorú sme si namiešali. Ten jahodový sirup som tam pridala preto, aby to trošku zvýraznilo chuť toho pudingu jahodového. A primiešame do nej našu zmes. Ak by sa nám to zdalo husté, trošku vody môžeme zriediť. Ale až potom, keď budeme vidieť, ako nám to husne. Trošku to vychladneme a budeme to nalievať na náš zákusok. Nesmieme to moc nechať vychladnúť. Necháme to trošku vychladnúť, ale nie veľmi, lebo to nám potom zhusne ako puding. A my to potrebujeme na tom zákusku, aby nám to stúlo. Postupne nalievame na zákusok. Takže takto by to malo vyzerať. Trošku necháme vychladnúť vonku a môžeme dať do chladničky stuhnúť do druhého dňa alebo pol dňa. Vidíte, pesne to vyšlo. Dáme stuhnúť do chladničky a potom pokrájame.
hotový letný zákusok. Ja som robila jahodový. Vyskúšajte, môžete použiť aj maliny, rybezle, iné ovocie, takisto. Som rada, že ste si pozreli ďalší môj recept. Vyskúšajte, napíšte do komentára, ako sa vám to všetko páčilo. Ďakujem pekne.